Rozmýšľali ste o dome, ktorý by bol presklený? Kto z nás by netúžil utiec z víru veľkomesta do ticha prírody? Užiť si pokoj, krásu našich nádherných lesov a čerstvý vzduch. Vďaka preskleným domom, ktoré sa v súčasnosti stávajú čoraz viac obľúbené, si budete môcť vychutnať tento moderný štýl bývania aj vy. Aké tienenie zvoliť? Každý dom, a hlavne ten presklený, by mal byť navrhnutý tak, aby bol čo najviac energeticky sebestačný a úsporný. Jedným z mnohých architektonických prvkov sú francúzske okná a presklené steny. Presklené steny poskytujú jedinečné prepojenie interiéru s exteriérom. Navodí tak pocit otvoreného priestoru a dopraje vám vychutnať si pohľad na zeleň okolo vášho domčeku. Je však jasné, že v takomto dome je svetla niekedy viac než dosť, a to najmä počas leta, keď je počasie naozaj slnečné. V tomto prípade sme veľakrát vďační, keď máme zabezpečené tienenie, a to v podobe roliet alebo vonkajších žalúzií Z90. Oba typy tienenia poskytujú príjemné osvetlenie, ktoré nie je príliš ostré, a rolety majú i tú výhodu, že dokážu udržať v miestnosti príjemnú klímu. Taktiež je ideálne, pokiaľ siahnete po takomto type tienenia, ktoré má k dispozícii čidlo, teda inteligentný systém na ovládanie. Žalúzie sú väčšinou veľmi jednoduché na ovládanie, vyzerajú štýlovo a výhodou je, že si môžete vybrať z viacerých farebných prevedení. Rolety sú elegantnejšie a svojím vzhľadom i masívnejšie, pričom sú vhodné práve do presklených domov. Ovládanie je väčšinou riešené práve týmto inteligentným čidlom, ktoré je praktické a veľmi jednoduché. Čo sa týka bezpečnosti, mnoho ľudí si myslí, že tieto typy domov sú náchylné na krádeže. To však nie je pravda, keďže priemerne je to úplne rovnako ako bežné domy. Môžete si zvoliť taktiež bezpečnostné zasklenia, napríklad na prízemí. Pokiaľ si zvolíte kvalitného predajcu okien a dverí, vaše obavy budú zbytočné.